Ahoj, predstav sa nám. Ahoj, ja som Lucia Dorňáková. Lucia Dorňáková, si strieborná. Ako sa cítiš? Cítim sa fantasticky, prekvapenie, naozaj, nečakala som to. Súťažila si už včera? Áno. A aké to je súťažiť 2 dni po sebe? O, náročné, už som unavená, naozaj dehydrovaná, tak už sa chcem napiť. Koľko dní si nepila? Dá sa povedať celkovo také 2 dni, nie je to veľa, ale aj tak prvýkrát. Ako vyzerala tvoja príprava? Ako dlho si sa pripravovala na sezónu? No, ja teraz som mala aj prijímačky, takže ja som moc ako prípravu takú velikánsku nemala. Bolo to také, že ideme iba pozrieť, aby som vedela prvýkrát, druhýkrát, ako to ide. A nakoniec, že vraj som postupila a už prekvapená som neskutočne a ďakujem. Aká si spokojná s cenami? Ja úplne. Nečakala som, aj Amix nám pekne dal veci na začiatku už, takže som rada. Áno, postarali sa o vás. Aké sú tvoje ambície do budúcne? Netuším. Tak chcela by som ako povyhrávať, a keďže ešte mám len 15 rokov, tak hádam, dačo zo mňa bude. A ja hádam, že z teba asi niečo bude. Povedz mi, ako cvičíš napríklad nohy? No, najprv kardio 5 minútové, nič iba len tak rozcvička, potom predkopy, drepy, predkopy, zákopy, lítka, všetko. Všetko hotovo. Dobre. Prajeme ti veľa šťastia a ďakujeme ti za rozhovor. Čau. Ďakujem veľmi pekne, dovi.